nástroja, ktorý je bežnejší a známejší. Ten názov, tento nástroj vznikol tým, že pôvodne mal ten nástroj oblúkový tvar, podobajúci sa na tvary zvieracích rohov alebo na nástroje, ktoré sa nazývajú rohmi, ale teda, na ktoré majú taký oblý tvar. A preto aj tento nástroj v tom pôvodnom tvare získal názov roh. A pridané meno Bassettovi má poukazovať na to, že tento nástroj je schopný hrať nielen v tých vyšších polách, ale aj čiastočne v basovom registri. Ale keďže to nie je typický basový nástroj, tak sa používa toto zdrobnenie na slovo basový na Bassettovi, čiže nie až tak veľmi hlboký by sa dal preložiť. Tento nástroj je zaujímavý tým, že má aj takú zvláštnu skrinku, túto dolu, ktorá má v podstate urobiť to, že ten vnútorný vývrt sa tu dvakrát otočí, dvakrát sa zavinie tak najavrovo a potom vlastne vyústi do osmočnice. Ten dôvod, prečo je to tak, ako sa mám postaviť, aby ste všetci videli, ten dôvod je ten, že keby ten vývrt išiel priamo, tak pri hre v sede, tento nástroj je vlastne určený na hru v sede, by ten ozvučník prišiel v podstate